Úspěšná slovenská spisovatelka Jana Benková napsala 17 knih. My jsme za ní přijeli do Bratislavy, abychom zjistili, o čem je Slečna nebezpečná. My tady držíme bestseller Slečna nebezpečná. To je úžasná knížka, protože za 3 týdny se stala bestsellerem. Jak se musí prodat těch výtisků, aby to byl bestseller? Tak zo pár tisícok a naozaj táto kniha je prelomová. Ja ukážem aj jej slovenskú verziu, ak dovolíte. Tá vyšla pred 2 rokmi na Slovensku a v podstate mojim knižkám sa darí veľmi fajn. Ja som veľmi spokojná, ale táto bola naozaj prelomová a stala sa bestsellerom veľmi, veľmi rýchlo. Tak preto sme sa rozhodli, že ju ponúkneme aj českým čitateľkám a mám úspech, takže sa teším. Takže máte 2 vydání, každý má jiný obal. Áno. Obal prodává. Ktorá prodává víc? To sa treba asi spýtať mojich vydavateľov, ale ja si myslím, že obidve sú trošku rozdielne. A snažili sme sa o to, aby naozaj boli také ženské, aby to tie ženy vnímali ako taký bombónik, ktorý si prinesú domov, oddychnú si pri ňom. A ja dúfam, že sa na to podarilo. No. Romány pro ženy, s těmi se roztrhl snad pytel. V poslední době, jak v České republice, tak tady na Slovensku je hodně autorek, které píší. Myslíte, že čtou i muži? No, ja môžem povedať o sebe, o svojich knihách, lebo sa mi muži ozývajú. Ja mám na Facebooku v podstate prezentované tieto moje knižky, venujem sa tomu denne a mne tam píšu aj muži, čo ma prekvapilo. Je tomu asi tak 1,5 roku, 2 roky. Ozýva sa mi asi 20-30 mužov, ktorí si prečítajú tie moje knihy a mňa veľmi zaujímalo, že ako siahnu po takejto knihe vlastne. Ale teda mám šťastie siahnu, alebo sú zvedaví. Sú zvedaví na to, ako my uvažujeme, čo nás trápi, čo nás teší, v čom spočíva taká tá ženská rafinovanosť a také tie triky na mužov. A vravia mi, že teda z tej knihy sa to možno aj dozvedia. A stále mi to nebolo jasné, hovorím, tak ale veď vy ako chlap, vy si tú knižku zoberiete, tak ako my možno mužskú knihu, keby ju napísal muž, keby to bol román pre mužov, že si ju prečítame 1-2 kapitoly a možno sa nad tým pousmejeme. Ale nie, prečítajú si to celé, veľmi si to vážim. Ja sa momentálne venujem len písaniu kníh. V podstate sa to tak všetko vyvinulo po mojich 15 rokoch v médiách, kde som pôsobila ako novinárka, ako redaktorka, keď som písala o showbiznise, o móde, o politike. Prešla som do politickej strany, kde som pôsobila ako hovorkyňa a mediálny poradca. A v podstate aj tá politika sa vyvíja všelijakými smermi a ja som sa chcela posunúť trošičku ďalej tým vývojom a tým, že som už popri aj politike, aj popri novinárskej praxi písala knižky a musím zaklopať, celkom sa im darilo. Som za to veľmi, veľmi vďačná a prijímam to s veľkou pokorou, tak pokračujem v písaní knih a venujem sa teraz iba tomu. Zajímalo by mě, když jste dělala v té politice, objeví se tam i něco z té politiky? No áno. Teraz mám novú knižku na Slovensku, ktorú v Česku ešte zatiaľ nepoznáte. Volá sa Dievča s mačacím menom a vyjde v Česku na jeseň ako taký predvianočný darček pre mojich čitateľov v Česku. A tam v podstate to politické zákulisie trošičku odkrývam. Je to ženský román, je to o našich ženských problémoch, je to román plný lásky, plný ženskej rafinovanosti, ako to už je zvykom v mojich knižkách, ale je tam trošku poodhalené aj to politické zákulisie a priznám sa, že na Slovensku, keď si to dámy čítajú, tak boli šokované. Když napíšete knížku, komu ji dáte přečíst jako první? To mě zajímalo. Kdo vám první dělá takovou tu kritiku? Je to rodina? Áno, moja sestra, určite moje kamarátky, radím sa s nimi. Pýtam sa aj priateľov, mužov, keď rozoberám nejakú tému, ku ktorej sa v knižke viac vyjadruje muž a viac komunikuje v tých dialógoch muž, tak sa určite pýtam, že či by ste to povedali takto, aby to teda bolo dôveryhodné. Na tom mi záleží. A mám kamarátku, manželku môjho bývalého šéfa, Ľubku Slotovú, ktorá nečíta ženské romány inak, ale moje si prečíta. A tam vidím ten nadhľad a ona mi vždy povie. Ona mi presne povie nejaké výhrady k nejakej kapitole, ktorej možno nerozumie. Prípadne je nejaká z kapitol, ktorá sa jej páči, zdá sa jej dynamická, možno by ju rozšírila a ona mi to vie presne povedať, lebo má nad tým nadhľad. Tým, že takúto literatúru nečíta, tak mi to veľmi pomáha. Kolik napíšete za ten rok knížek? Snažila som sa zhruba 2, lebo si myslím, že je to celkom také príjemné a fajn na jar a potom na vianočný trh, ale situácia sa vyvinula tak, že tým, že o tie knihy je veľký záujem, že sa predávajú veľmi dobre, tak minulý rok mi vyšlo na Slovensku až 5 kníh a v Českej republike 2 knižky a tento rok to bude rovnako tak 2 knižky v Českej republike a tu mi vyjdú 3. Prodáváte se velmi dobře, přesto se zeptám. Uživí se spisovatel?
Áno, práve tým, že píšem tých kníh tak viac, tak sa z toho dá veľmi, veľmi pohodlne uživiť. Takže zaplatíte nájem, dopřejete si posilovnu nebo absolutně nějaký to v pohodě všetko, áno, nemusíte úplne. mít k tomu žádný vôbec nie. pracovní poměr. Vôbec nie, ale snažím sa teraz pomôcť môjmu vydavateľovi na Slovensku s PR a s reklamou iných autoriek, takže pomáham trošku im, aby sa zviditeľnili, lebo ja som to už vravela aj viackrát v rozhovoroch, na Slovensku je veľmi veľa ženských autoriek a medzi nimi určite minimálne 10 veľmi, veľmi šikovných a zaslúžia si, aby o nich ľudia vedeli viacej. Tak sa snažím im pomôcť, mnohé z nich sú moje kamarátky, čítam rada ich knižky, takže venujem sa aj tomu. Vedle té posilovny nebo toho fitka, jaký je ještě váš relax? Čemu ještě ráda holdujete? Čítam knihy, nečítam ženské romány veľmi, pokiaľ to nie sú moje kamarátky, ktoré mi knižku odporúčia, alebo teda si knižky vymieňame, ale veľmi rada čítam politologické knihy a politické. Pre mňa je tá politika naozaj asi taká dosť silná línia životná. Tak to čítam. Teraz mám na nočnom stolíku knižku Baracka Obamu. Cesta za snami môjho otca je krásna. Páči sa mi, ako Barack Obama píše, ten štýl. Je to výborná kniha, odporúčam. A čítam aj životopisy známych osobností, ktoré sú veľmi, veľmi inšpiratívne pre mňa aj ako novinárku. Co je pro spisovatelku nejvíc? Asi když po její knize sáhne filmař a chce podle ní natočit film. Janě Benkové se to stalo. Její román Máš cos chtěl, miláčku, který rovněž vyšel v nakladatelství Brána, už do filmové podoby zpracovává český divadelní a televizní scénárista Miroslav Oupic. Slečna nebezpečná vznikla tak, že dostala som termín od môjho vydavateľa na Slovensku, že teda treba na Vianočný trh napísať nejakú knižku. Mala som na to síce dostatok času, ale dostala som sa do takého stresu, že čo ak niečo nevymyslím. A ja som na seba nejak dostatek času je kolik? 4-5 mesiacov. Ja knihu napíšem aj za 4 týždne, lebo ženský román je naozaj, je to príbeh, je to len o mne, podľa toho, ako si ja zadelím, zmanéžujem čas, čiže za tie 3 týždne sa to dá úplne v pohode stihnúť. Keď píšem knihu, ako som mala, ja neviem, Slovenské hviezdy v NHL, alebo rozhovorovú knihu so známymi osobnostiami, to sa píše naozaj dlhšie, lebo ten čas závisí aj teda od nich. A táto kniha, ja som na seba nejak tak tlačila, taký tlak som v sebe cítila, že ona sa mi jedného krásnej noci prisnila. Tak keď som sa ráno zobudila, už som mala myšlienku, hlavnú líniu v hlave, tak som si len teda napísala osnovu a z toho už teda nejaké aj postavy som vyvodila a teda knižku som napísala veľmi rýchlo. To je o 30leté dívce, která využívá muže v kostce. Pojďme ještě o tom prozradit něco víc, ale ne úplně všechno, aby jsme nalákali čtenáčky. Áno, tak hlavnou postavou je 30-tnička Amélia, ktorá si naozaj naplno užíva život, ako sa len dá a k tomu teda využíva priazeň mužov. Ja som sa aj bála, či tá kniha osloví ženy, dámy, dievčatá, ale oslovila naozaj vo veľkej miere, lebo bohužiaľ to využívanie mužov a v podstate aj možno až budovanie si kariéry a vôbec aj života cez bohatých, vplyvných mužov je dnes veľmi rozšírený jav. Ja som sa snažila ho popísať tak nejak vtipne a mám na to veľmi dobré ohlasy, kniha mala úspech, tak ja si myslím, že táto téma dnes veľmi oslovuje. Amélia je 30-tnička a naozaj si užíva ten život a mužov, ale potom sa jej stane to, s čím teda nepočítala, že sa do jedného z tých mužov naozaj zamiluje. Ako to dopadne a či ju život poučí, naučí, alebo ďalej môže toho muža len využívať, tak to už neprezradím. Naozaj je pravdou, že keď píšem ženský román, že do každého z nich niečo z toho uvažovania môjho, z mojich názorov, možno z prostredia, v ktorom sa pohybujem, alebo akých ľudí stretávam, vždy niečo prenikne. Určite áno. Do akej miery je to v tejto knihe, to nechám na čitateľoch, ale naozaj v každej knižke môžete nájsť kúsok mňa, aj keď sa ja tomu bránim a snažím sa naozaj ten dej vybudovať vďaka vlastnej fantázii, ale vždy tam niečo zo mňa je. Nedá sa tomu ubrániť. Hrdinka románu úspěšné slovenské spisovatelky Jany Benkové si nepřipouští žádné problémy. Žije a řídí se heslem, že může mít každého, na koho ukáže prstem. Jen musí vždy vědět, jak na to. Ale co když přijde láska? Knížku Slečna nebezpečná si objednávejte na telefonním čísle 210 323 210 nebo na našem e-shopu www.knihotyp.cz.